Vítajte v podcaste Telo na telo. Sme Andy a Miško. Tak vítajte v ďalšej epizóde Telo na telo a my tu máme opäť hostku. Máme tu opäť hostku Domi z Odisea. Takže vítaj medzi nami, doslova. A na začiatok by si nám asi mohla povedať, že kto si a prečo si tu, aj keď ty nemáš ako vedieť, prečo my sme ťa zavolali, ale čo je zač vlastne Odysseus a ako súvisí možno s našim kontentom, alebo aj nesúvisí? Tak čaute, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A teda moje meno je Dominika Jašeková a posledných 6 rokov pracujem v Odysseu ako jeho riaditeľka. A ako psychologička, teda pracujem aj s našou cieľovou skupinou a našim nejaké, že skupiny, s ktorými pracujeme a ktorým poskytujeme služby, hlavne sociálne alebo psychologické, sú ľudia, ktorí užívajú drogy, najmä heroín, pervitín, ľudia, ktorí poskytujú sexuálne služby a potom sú to aj mladí ľudia v nejakom rekreačnom prostredí, parties, festivalov, takže naše témy alebo témy, ktorým my sa venujeme je najmä harm reduction, to je prístup znižovania rizík, ktorý je zameraný teda na... A možno to súvisí aj s tým vašim podcastom, je to zamerané na to, ako ľudia môžu robiť rôzne aktivity, ktoré môžu byť rizikové a ktoré sú rizikové, ako ich robiť menej rizikovo, ako znižovať rizika alebo sa im vyhnúť. Lebo nie všetko, napríklad aj každý deň niekto jazdí autom do práce. Jazda autom je veľmi nebezpečná, že nehody sa stávajú každý deň, ale to neznamená, že prestane chodiť autom, a vždy si dá ako keby nejaký pás, aby proste znižoval tie rizika. Alebo pri bicykli si dá prilbu. Takže to rizikové správanie znižuje týmto spôsobom. OK, a máme si to predstaviť, že to znižovanie rizika sa týka tých osôb, ktoré sa dostávajú sami seba do tej situácie, že znižuje to riziko nejaké pre nich, pre okolie, alebo aj? Určite je to aj. Na jednej strane chránime verejné zdravie, tým, že napríklad jednou z našich aktivít je aj výmena injekčných striekačiek, takže ľudia nám nosia použité injekčné striekačky a my im za to dávame sterilné, čisté, plus aj iný zdravotnícky materiál, takže týmto sa chráni verejné zdravie, týmto nie sú napríklad pohodené ihly na ulici a my ich bezpečne likvidujeme v spaľovni infekčného odpadu, ako každý infekčný materiál, napríklad aj nemocnice takto spaľujú materiál a na druhej strane vlastne chránime aj zdravie jednotlivca, jednotlivkyň. A vy máte centrum v Podunajských Biskupiciach, či v Rakúni, neviem, kde je presne Pentagon? Máme teda rôzne služby, jednou z nich je terénna práca, takže tam chodíme, sme v rôznych uliciach Bratislavy, väčšinou vo večerných hodinách, neskorých, a potom máme aj kontaktné centrum vo Rakúni na Pentagone a tiež máme aj iné programy, napríklad Červený dážnik pre ženy, ktoré pracujú v sex biznise, alebo teda pre osoby, ale najmä sú to ženy. Máme aj program Bývanie pre každého, ktorý vlastne pracuje v rámci prístupu Housing First, kde ľuďom bez domova vlastne poskytujeme sociálnu oporu v bývaní a tak ukončujeme bezdomovstvo a potom máme aj ten program Sex drogy, ktorý sa zameriava na prácu na festivaloch a na prostredí nočného života. OK, čiže v podstate tie témy primárne, ktorými sa zaoberáte, sú najmä súvisiace s drogami, so sexuálnym rizikovým správaním, čiže asi nejaké pohlavne prenosné infekcie. Aký je korektný názov? Pohlavne prenosné choroby, infekcie? Teraz sa vlastne už pristúpilo k tomu, že sa uprednostňuje hovoriť o tom ako o infekciách a nie ako o chorobách. Keď si to pozrieme aj, že po anglicky bolo STDs, Sexually Transmitted Diseases, tak teraz to STIs ako infections. Je to z toho dôvodu, že tieto infekcie často nesú zo sebou veľkú stigmu. Ľudia sú stigmatizovaní, odsudzovaní. Často, ak niekto žije s nejakou infekciou, tak môže napríklad mať znížený prístup k nejakým službám zdravotným alebo sociálnym. Ale v skutočnosti sú to nejaké infekcie, nejaký infekt, ktorý je človeku tele a väčšinou sú, teda skoro v každom prípade sú liečiteľné. Takže je to také, že sa skôr na to pozerať ako nie na nejakú teraz že chorobu, ale na nejakú infekciu, ako keď dostanem infekciu horných dýchacích ciest. Jasné. Hej. Práve o tej stigme teraz bol nedávno, neviem, či ste zachytili, poslanec bývalý za Progresívne Slovensko, v podstate bol ako keby vyautovaný, že má HIV. A proste Fico a tí toho proste, že proste ohrozil všetkých, aj keď proste reálne má
jak sa to povie? Nulovú vírusovú nálož. Presne tak. Ale oni ho nejak testovali bez jeho vedomia, alebo ako to bolo? Ja som čítala niečo také, neviem, čo z toho je pravda vôbec, akože sa nepodpisujem pod to, lebo neviem, kde som to našla, ale zachytila som, no. Takže presne o tom by sme sa chceli dneska baviť, že aké sú reálne choroby, ako sa prenášajú a aké majú príznaky a ako sa im vyhnúť. Možno je, že ktorá skupina je tu na Slovensku najviac ohrozená? Hej, akože toto aj s tým HIV, že u nás na Slovensku treba sa na to pozerať nie iba v nejakých ako keby medziach toho vedeckého konsenzu a čo napríklad znamená mať nulovú vírusovú nálož, čo hovorí aj Svetová zdravotnícka organizácia a iné medzinárodné inštitúcie a čo napríklad hovorí Slovensko, čo hovorí náš zákon, trestný zákon. Že toto napríklad moment ešte my v nejakých medziach trestného zákona nie je nejako rozlíšené. Čiže ak niekto napríklad je trestný čin, ak niekto má napríklad žije z HIV a má sex bez kondomu s nejakou danou osobou. Čiže to je trestný čin ohrozovania pohlavne prenosnou infekciou, ale ten zákon napríklad nešpecifikuje, že OK, ale tento človek je na liečbe, niekoľko rokov má nulovú vírovú zálohu. Že to je to isté, ako keby napríklad nemal nulovú vírovú zálohu, čo ukazuje, že sme naozaj akoby pozadu. Aj tie naše zákony. A preto sú ľudia, ktorí napríklad žijú z HIV oveľa viac u nás stigmatizovaní, kriminalizovaní a postihnuteľní. Tieto zákony, akože ak sa budete, že to je veľmi ako na Slovensku že až absurdné, hej, že čo treba napríklad tá oznamovacia povinnosť, že vlastne ty musíš oznámiť do zákona každého lekára, s týmto svojím ako keby statusom, čo úplne nedáva zmysel, lebo jasné. Ten lekár napríklad by mal pristúpať k každému človeku ako k potenciálne infekčnému, že keď si dá rukavice všetky tieto a si pozrite, koľko sestričiek, keď vám odoberá krv, si tie rukavice dá. Že v Čechách napríklad je to úplne bežné, normálne, nerieši sa to. Tu na Slovensku, ako náhle povieš, že máš HIV, tak ťa nikto nepotetuje, lebo proste nie, dovidenia. Že ani sa o tom nevie a no, hej, a to je podľa mňa, že podobné ako v tom zdravotníctve, že logicky by malo byť úplne jedno, či to HIV máš alebo nemáš. Že samozrejme, že asi nie je ideálne darovať krv, aj keď teda neviem, či keď máš tú nulovú nálož. Na Slovensku nemôžu darovať krv. Vôbec. Okay. Ani homosexuáli. Áno, ani muži. Dobre, tak ale toto je úplne... Hej, to je úplne akože veľmi stigmatizujúce na základe nejakých sexuálnych preferencií vyraďujú nejakú skupinu ľudí. Hej, to je celé zlé, ale že nerozumiem, že aj fakt, ako to má logiku, že dobre, rozumiem, prečo to darovanie krvi asi môže naozaj byť nebezpečné, alebo teda neviem, nevyznám sa, ale to mi ešte tak dáva zmysel, ale vyslovene to, že neviem, idem na očkovanie a mám to hlásiť akože kvôli čomu, veď aj tak všetko musí byť sterilné. Či? No, také máme zákony. Na jednej strane napríklad si myslím, že pri nejakých špecifických úkonoch, alebo že z čoho je napríklad, ako keby, aké sú príznaky HIV, sprievodné javy, niektoré infekcie alebo niektoré ochorenia môžu zhoršiť to HIV, čiže tí doktori by mali vedieť napríklad aké lieky daná osoba užíva, aby nezhoršili mu ten stav, alebo sa niečo stalo s imunitou, že v niektorých situáciách to dáva zmysel, ale v niektorých nie. A napríklad my máme skúsenosť, že zubári sú mega problém. Zohnať zubára, zubárku, to je ako keby náročné, že málo je takých, ktorí napríklad, že berú ľudí, ktorí žijú z HIV. A je to teda pre nich, predstavuje to pre zubárov alebo ich ďalšie pacientstvo nejaké riziko, ak ošetria niekoho, kto má HIV? No tak ak dodržujú všetky predpisy, všetko je tak jednorazové, sterilné, tak že tam nie je to riziko. Hej, že... No to je to stigma. Hej, no jasné. No to zistím, že či je to vlastné stigmou, predsudky, vlastný strach. Lebo my sa často bojíme aj toho, čo je napríklad čo nepoznáme, alebo o čom nemáme veľa informácií. A o tomto napríklad je strašne veľa mýtov sa šíri, hej, že ako človek môže získať HIV alebo iné pohlavne prenosné infekcie. A práve aj tieto mýty potom podporujú tento strach, túto stigmu, tieto predsudky. A vieš nám teda povedať, že ako sú teda prenosné nejaké možno najčastejšie alebo také tie najbežnejšie pohlavne prenosné infekcie, s ktorými sa môžeme stretnúť? Tak najčastejšie
je to teda pohlavným stykom, análnym, vaginálnym, orálnym, teda ako vo všeobecnosti každá infekcia má možno nejaké iné väčšie alebo menšie rizika. Najviac rizikový je ten análny styk z toho dôvodu, že ten análny otvor nie je uspôsobený na penetráciu, tak ako napríklad vagína. Takže preto vlastne je ten pohlavný styk rizikový, nesúvisí to vôbec nejak s nejakou sexuálnou orientáciou alebo s nejakou preferenciou, hej, čo tiež je nejaký ako keby mýtus, alebo tá stigma, je to proste o tom type toho styku, kde sa viac sa napríklad... Hej, že proste môže mať muž so ženou análny sex. Presne, to som išla povedať, že to ako keby análny sex mali vyslovene len ľudia s penismi a homosexuáli a nikto iný nemá análny sex. Takže podľa mňa lesby majú bežne análny sex, takisto majú... muž a žena a hoci kto iný majú proste. Ide o to, že vlastne tam spravia teda trhlinky a tam potom dojde ako keby ku kontaktu s krvou, že tá krv, to je také aj najčastejšie alebo najviac rizikové, že tá krv, preto aj napríklad to zdieľanie injekčných striekačiek, preto aj napríklad tetovanie a všetky tieto aktivity sú rizikové z hľadiska nejakého prenosu infekcií. Hej, že niektoré infekcie, ako napríklad syfilis, tam je, tiež môže byť infekčný aj nejaký hnisavý vred, ktorý sa spraví v mieste, kde tá infekcia prišla, ktorý tiež je hnisavý. Ak ja napríklad mám ranku v ústach, tak tiež sa môžem takto nakaziť. Alebo potom tá krv a infekčné tekutiny. Ak idem moc do lekárskych vecí, tak kľudne povedz, lebo určite budeme robiť epizódu aj s niekým s medicínskym nejakým pozadím, ale ak mám herpes aktívny na ústach, môžem robiť niekomu orálny sex? Určite nie. Že to, ak mám aktívny herpes, mám tam nejakú výražku, vriedok, tak je dobre sa zdržať, tak ako sa s niekým neboskávam, tak sa nedotýkam ani iných partií. OK, jasné. Dobre. To som si chcela ujasniť, lebo celkom často sa stretávam s tým, že ľudia sú, že ale však veď ten ústny to je iný ako ten genitálny, tak to tam nemá ako urobiť zle. Že veď to je iný vírus. Tak som chcela vedieť, že ako to je. Asi nebude pozerať, že kde sa nachádza. No veď práve toto. Tak za to som to chcela dať na pravú mieru. To je úplne iná časť tela. Hej, to je iné oddelenie vírusov, jasné. A s ktorými teda vírusmi sa ty najčastejšie stretávaš, keď pracuješ s vašimi klientami? Tak tým, že my teda pracujeme najmä s osobami, ktoré užívajú drogy, najmä injekčne, tak také najčastejšie mám hepatitidu typu C. To je najčastejšie, to je žltačka typu C. Ona sa najčastejšie prenáša krvou alebo teda zdieľaním injekčných striekačiek, ale je tam aj rizikový nejaké, aj sexuálne aktivity sú rizikové. Možno oproti tomu vírusu HIV by som povedala, že lebo ten vírus HIV on nevydrží veľmi dlho na vzduchu. On do pár sekúnd zomiera. On potrebuje ako keby ten nejaký tú krv alebo proste toho človeka na to, aby sa mohol preniesť. Takže aj keď sa napríklad keby sa niekto poranilo pohodenú nejakú striekačku, ktorá je neviem koľko dní vonka, tak to HIV tam nie je riziko, pretože to HIV aj keby bolo na tej ihle, ktorá tam má akože zasunutú krv, ak ten vírus už nežije, ale to HCV aj niekoľko týždňov dokáže prežiť napríklad na tom hrote. To je tá žltačka, hej? Áno, to je tá žltačka typu C, hej, že najčastejšie presne tým injekčným vzdielaním. A potom máme aj nejaký syfilis. My teda testujeme u nás v organizácii na HIV, syfilis a na hepatitidu typu C. Čiže toto sú tie 3 infekcie, s ktorými sa my ktoré najviac riešime, ale to HIV nie je ako keby u nás témou. Že nie je to niečo, s čím sa teraz stretávame. Jasne. Najčastejšie je toto HCV a to je naozaj, by som povedala, viac ako v 60% prípadov. Že tie naše výsledky sú reaktívne. Tým, že sa to teraz dlhé roky vlastne neliečilo do minulého roka na Slovensku, vlastne ľudia, ktorí užívajú drogy, nemohli absolvovať liečbu HCV, vyžadovala sa podmienka ročnej abstinencie. Takže keď napríklad to boli také pravidlá, akože pravidlá absolvovania liečby, čiže napríklad si predstavte, že by ste v minulosti 10 rokov dozadu napríklad, že užívali drogy, boli ste na liečení, teraz 10 rokov neužívate a chcete, ale zistíte pri nejakom vyšetrení, že máte C-čko
a chcete ísť na liečbu, ale vlastne tá poisťovňa vidí, že vy ste napríklad pred 10 rokmi boli na liečbe drogovej závislosti, takže si predtým, než vám schvália liečbu, vyžiadajú potvrdenie, že teraz neužívate. A to musíte chodiť na moče, odovzdávať rok alebo 3/4 roka. Preboha. A to je aj pri aktuálnych, aj pri ľudí, ktorí v minulosti mali a majú to v nejakom zápise. A teraz sa to minulý rok zrušilo v júni. To mi prípada vyslovene ako šikanovanie ľudí proste, že to je úplný extrém. Že netušila som, že to takto je a som veľmi nemilo prekvapená, akože nie, že v tomto štáte by to bolo niečo prekvapivé, že tu idú proti ľuďom, ale toto je úplne, že nelogické, divné. Rok v júni sa to zrušilo, takže teraz už tam nie je žiadna podmienka abstinencie, čiže ľudia, ktorí aktívne užívali, ľudia, ktorí v minulosti užívali, nemusia nič dokladovať. A tiež vlastne do minulého roka napríklad liečba pohlavne prenosných infekcií pre ľudí, ktorí majú dlhy na zdravotnom poistení, nebola ako keby možná. Čiže ľudia, ktorí napríklad sú dlžníci, dlžníčkami, tak nemali nárok napríklad na liečbu HIV, nemali nárok na liečbu proste iných pohlavne prenosných infekcií, museli s tou infekciou žiť, čo nedáva zmysel aj z hľadiska ochrany verejného zdravia. Ale teraz tiež minulý rok sa to zmenilo v januári, čiže patrí to pod tú neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Takže aj ľudia, ktorí majú dlhy, majú možnosť liečiť si akože tie infekčné ochorenia. Okay. Ale dovtedy vlastne sme skoro nikoho u nás v organizácii nemohli sprevádzať tým procesom liečby, lebo buď mali dlhy, alebo teda sú užívateľia. Ale teraz je to možné, tak teraz sme začali aj ten systém na to prepojenie, na tú zdravotnú starostlivosť a hľadáme lekárov, lekárky, máme už aj nejaké spolupráce, takže ide to dobrým smerom. Tak to je super. Akože trochu ma šokuje, že to mám byť teraz vďačná terajšej vláde, že priniesli takéto skvelé inovácie. Ale áno, určite to bolo... Tie veci sú veľmi dlho na stole, kým sa naozaj schvália, predpokladám, takže to asi nie je takto. Ale no skvelé, tak akože teším sa, že sa aspoň niekam posúvame. Zároveň fakt je hrozné, že doteraz to tak nebolo, že absolútne... nezmyselné. Slovensko 30 rokov za opicami. Svetovými štandardami. Že napríklad človek žije z HIV alebo má HIV, čo tá liečba, alebo aj to ochorenie, že to človek musí ísť na liečbu hneď, alebo teda mal by, aby proste, že tam ten imunitný systém, všetko, že treba, aby človek išiel na liečbu a tu nás sa to robilo tak, čo som teda mám informácie, že tam sa akože rátal ten počet tých CD4 buniek a keď nekleslo pod to životohrozujúcu hranicu, tak tie lieky im nedali. Potom, keď im to kleslo, tak im vlastne mal nárok na záchranu života. Takže sa mu zase akože tie CD bunky zvýšili a potom zase vlastne mu tú liečbu zobrali. Komu toto dávalo zmysel? Že keď vymysleli, že bude to takto, tie pravidlá, tak kto si preboha prečo povedal, že áno, tak to je to fajn, tak to by sme to mali urobiť. Nerozumiem. To znie jak v 80 rokoch, čo bola pandémia HIV. A predpokladám, že ľudia teraz teda predtým si nejak nelegálne snažili sa zháňať tie lieky alebo proste zháňať niečo iné a nerobili to bezpečne. A mňa by zaujímalo, keď hovoríš, že chodievate aj na rôzne festivaly a tak, robievate tam aj testovanie práve na pohlavne prenosné infekcie, alebo tam sa to skôr zameriava na testovanie drog? V minulosti teda my teda na tie festivaly, však Odysseus funguje už od 97. roku. Wow. A na tie festivaly sa tuším začalo chodiť 2001 alebo 2003, takže už je to viac ako 20 rokov, čo sa chodí na nejaké parties alebo festivaly a v minulosti sa testovalo. Keď si pamätám, ale odkedy som ja napríklad v Odysseu, tak sme netestovali takto v prostredí nočného života. Skôr sme sa zamerali na to znižovanie rizik súvisiacich s drogami alebo so sexom, konzultáciou. Je to aj z toho dôvodu, že málokedy, že tam treba aj nejaký ten priestor, to súkromie, ak sme napríklad vedľa nejakého veľkého technostageu, tak tam zase ťažko sa komunikuje. Jasné. Ale boli sme na nejakej, pred pár rokmi sme boli na Živom Račku a tam sme napríklad testovali, ale skôr tam robíme iné služby. Že je tam ako keby čo robiť aj bez toho a to testovanie si vieme dohodnúť predtým alebo potom, buď nejaké spolupráce. A čo sa týka toho testovania drog, tak vlastne my tie drogy netestujeme, lebo je tu na Slovensku nelegálne prechovávať drogy. To, čo ale môžeme robiť, je, že môžeme distribuovať tie testy na drogy vlastne účastníctvo a ono si ich môže otestovať a potom buď skonzultovať s nami výsledok, alebo to predtým ukážeme, že ako vysvetlíme.
Čiže ak som na festivale a spadne na mňa z neba nejaká droga, ja sa zlaknem, že čo to je a vidím Odysseus stánok, tak môžem prísť a v podstate máte k dispozícii testy, kde zistím, že čo to je a či to je, čo v tom vlastne všetko je a na základe toho sa môžem rozhodnúť, s akými slovami to odovzdám polícii. Čo presne ideálne tie testy sú špecifické, takže máme napríklad test na prímesi v kokaine. Takže ak si myslíš, že máš kokain, tak vlastne ti vieme, alebo vieš, že máš kokain, tak vlastne tá prímes, tak ten test ti zistí, že aká napríklad prímes tam ešte je okrem toho kokainu. Samozrejme, nie je to teraz nejaký že laboratórny vedecký test, ktorý ti spraví rozbor celé látky. Je to taký rýchlo test screeningový, že aby si možno vedela, alebo aby ste vedeli zistiť, že OK, tak teraz mi tu nás sa ukázal nejaký, čo ja viem, nejaké disociatívum, tak teraz sa môžem rozhodnúť, či už je menej, lebo tak nechcem sa nejako teraz disociovať, alebo to vôbec neužijem. Takže že sú na špecifické látky, napríklad na extázu, tiež na prímesi v extáze, máme potom ketamín, GHB, máme napríklad na THC test, to je, že či je to THC, to čo máte, potom MDMA, alebo máme aj také fentanylové pasiky a tie môžete vlastne si akúkoľvek drogu otestovať, či tam je prítomný ten fentanyl. Okay, to je taký nebezpečný opiát. Aj teraz je v Amerike s tým veľmi veľký problém. Áno. To sú tie syntetické opiáty, ktoré sú naozaj že veľmi silné. Človek sa ľahko predávkuje a často stačí akože úplne že stopové množstvo. Dajú sa na Slovensku kúpiť takéto testy, či už na drogy alebo na pohlavne prenosné infekcie, že viem prísť do lekárne a toto mi niekto predá? Čo sa týka drog, tak sú nejaké e-shopy, tie testy, ktoré my ich kupujeme akoby zo zahraničnej stránky, ktorá sú oficiálne vyrába tieto testy, ale nie je problém si ich akoby objednať na Slovensko, čiže každý si môže tie testy objednať, to je že EZ Tests. Dáme link. Hej, kľudne môžem poslať. A niektoré e-shopy na Slovensku, že som videla, že tieto testy predávajú, ale sú oveľa drahšie. A potom, čo sa týka, ale napríklad lekárne majú ako keby drogové testy, čo som videla, ale nie je také, že si otestujete látku, ale vlastne také, že po užitie, že na ten moč, že prítomnosť nejakej látky. A čo sa týka testov na infekcie, tak v nejakých online lekárniach som našla, akože dá sa kúpiť si rýchlo testy napríklad na HIV alebo na syfilis alebo na to C-čko, že dá sa to nájsť, ak človek ako keby hľadá, alebo dokonca na takej na českej stránke lekárenskej som videla test aj na kvapavku a na chlamydie, tuším, tiež taký, že výter. OK. Ale tam treba dávať pozor pri týchto testoch, že tie choroby majú akože inkubačnú dobu, že keď sa vám stane nejaký rizikový sex alebo tak na druhý deň to proste nezistí žiaden test. Ano. Napríklad HIV má myslím, že 3 mesiace. Áno, to je pravda. To sú vlastne, to je to serologické okno sa to volá, tým, že vlastne tieto rýchlo testy testujú, že nehľadajú vírus, ale hľadajú protilátky. Protilátky je to, čo si telo začne vytvárať, keď sa stretne s vírusom a každý vírus má špecifické protilátky, ako na COVID sme si robili testy, tak vlastne sa to robí z prsta krvi, napríklad to HIV, a tak keď sa nakazím včera, by som sa nakazila, tak dneska ešte v tej kvapke krvi nemám tú protilátku, lebo ten test hľadá protilátky. A kým sa to namnožia, tie protilátky v dostatočnom množstve, tak to môže trvať. Že 3 mesiace sa hovorí pri HIV a pri tom syfilise C-čku už tak 6-8 týždňov od tej rizikovej situácie. Ako človek sa podľa mňa môže otestovať aj po rizikovej situácii, hlavne ak sa nikdy v živote netestovala. A potom je dobré ešte to zopakovať. Že si vždycky aj pri tom testovaní povieme, OK, tak riziková situácia bola, ja neviem, v septembri, 15. septembra, tak ešte október, november, tak ešte v decembri, 15. decembra sa príde ešte raz daná osoba otestovať. Hej. A keď už teda riešime to testovanie, tak máme na Slovensku nejaké miesta, že napríklad každé mesto má nejaké záchytné miesto, kde sa môžem zadarmo testovať na pohlavne prenosné infekcie, alebo to vôbec tu takto nefunguje? No, na Slovensku je to veľká bieda. Na Slovensku vlastne takéto checkpointy nemáme, ktoré by boli že bezplatné, anonymné, lebo
keby každý máme nejakých lekárov, lekárky a vedia nám spraviť nejaké testy. Hej, že všeobecný lekár tiež nám vie spraviť HIV test alebo nejaký test na HCV. Často je to za poplatok, potom máme dermatovenerologičky alebo infektologičky, ktoré nám tiež vedia spraviť testy alebo tom test súkromné laboratória, ale to stále nie je dostatočne možno nízkoprahové alebo také komunitné. To, čo ale je ako keby je zo pár neziskoviek, alebo napríklad Dom Svetla Slovensko, ktorí majú vlastne checkpoint v Bratislave a teraz vlastne bude aj to HIV AIDS Slovensko mať checkpoint, ako teda aj otvorili. Takže sú teraz nejaké, ale je to v rukách proste pár organizácií neziskoviek, mi tiež, ak nás niekto kontaktuje, ak mal nejakú rizikovú situáciu, tak nie je problém si dohodnúť to testovanie. Takto sa nám to akože párkrát už stalo, ale nie je to samozrejme, že systémové riešenie. Máme Národné centrum, referenčné centrum pre HIV AIDS, ktoré je na Kramároch, ale tam tiež to je nie je to až také dostupné, by som povedala. Tam som bol sa raz otestovať a najprv mi ten test tam ani nechceli spraviť, že proste sa úplne vypytovali, že prečo presne tam som prišiel a prečo chcem si vôbec dať test. Najprv som taký, že kvôli prevencii, oni boli takí, že tak to nie a proste tak som povedal, že som mal nechránený orálny sex a potom mi to tak, že dobre, tak teda spravíme vám tam test a neviem, celkovo mi prišli takí dosť nepríjemní a potom keď mi akože dávali výsledky, tak som tam jednak musel prísť osobne, čo mi proste, že o 9 ráno si mám prísť po výsledok osobne. Praktické. Hej. A bolo to také, že akože nikto nebol na tej chodbe, ale proste iba otvorila sestrička, že ste negatívni, že vôbec to neviem si predstaviť, že kebyže som pozitívny, takže jak by to mohli takto oznámiť, alebo neviem. No tak nemali by to oznamovať takto tie výsledky, buď sa musia oznávať súkromne, alebo ja keď si pamätám, my sme tam v rámci výcviku odiseáckého, keď som si dávno robila akože ešte ako študentka vysokej školy výcvik v Odiseu, taký pre tereňákov, pre harm reduction, tak sme mali akoby povinnosť absolvovať tento test a ísť sa tam otestovať, aby sme si to zažili, tú skúsenosť. Pamätám, že tam dávali akoby obálky s výsledkom, ale tiež iba medzi napríklad nejaké na chodbe. Je dôležité aj skonzultovať, čo to znamená ten výsledok. No, a že to pretestové a potestové poradenstvo je napríklad veľmi dôležité, že preto my napríklad až necestujeme na týchto masových akciách až tak často, lebo my zakladáme tom pretestovom, potestovom poradenstve, čo môže aj trvať, že pri nejakých cieľových skupinách alebo niekto môže byť nabrifovaný, vedieť všetko a nepotrebuje až tak do hĺbky, ale často tí ľudia, ktorých najmä testujeme my, tak nemajú tie informácie. A je dôležité, aby tie informácie mali, aby spravili to informované rozhodnutie, lebo oni sa môžu rozhodnúť aj počas toho testovania, že už nechcem ďalej pokračovať alebo nechcem vidieť výsledky, ale aby vedeli vlastne to pretestové, že na čo sa idú testovať, ako to prebieha, čo to vlastne znamená, aké majú možnosti a potom to testové aj, že samozrejme, aké to správanie je dobré, aby vlastne sa vyhli rizikovým situáciám ďalej, takže... No, mňa aj preto zaujímali tie festivaly, lebo som tak rozmýšľala, že či sa stáva, že len tak niekde na pohode sa ľudia otestujú na nejaké pohlavne prenosné infekcie a zrazu koľko z nich tak priemerne zistí, že má niečo, o čom netušili vôbec, že to majú a kde by to mohli dostať. Ale teda keď vraví, že takto to úplne nefunguje a že tam sa zameriavate skôr na tie drogy, tak asi nič. Ja som sa raz pýtala, lebo ja chodím teda každý rok na erotický veľtrh do Prahy, už som to hovorila podľa vo všetkých epizódach, kde sa dalo, ale tam jedna z mála pozitívnych vecí, čo sa mi tam páčia, tak býva, že tam naozaj vždycky býva jedno auto, záchranka, kde teda robia tieto rýchlo testy na HIV. A ja som sa tam raz tak opýtala, to bol už myslím, že posledný deň veľtrhu, že či mi tak môžu prezradiť, že či mali niekoho pozitívneho, že ma to zaujíma zo zvedavosti štatisticky, že či fakt sa stane, že niekto fakt netuší, príde a zrazu je úplne v šoku, že nechápe, ako sa to mohlo stať. A teda povedali mi, že zatiaľ sa im nestalo na veľtrhu napríklad, že by takto niekto prišiel a že by mali pozitívny ten test. Tak som chcela vidieť, aké sú tvoje skúsenosti, ale tým pádom asi tým, že ich robíte tieto testy skôr v tom rizikovom prostredí, tak asi nie až také prekvapenie až náhodou. Sú tie testy pozitívne. Ale zase na druhú stranu, že ono aj tieto napríklad testovania na tých veľkých podujatiach, na tých akciách majú význam presne v zmysle tej destigmatizácie toho znižovania, lebo predstavám, že testovanie na HIV, že keď to človek si počuje, tak je to také, že bože, alebo že teraz, že nie je to také, že normalizované, nechcem používať to slovo síce, ale také, že OK, že
je to proste OK sa zaujímať o svoje zdravie, testovať sa, nie je to niečo ako keby strašné v úvodzovkách a aj tieto akcie, aj tieto vlastne aktivity toho môžu prispieť, že teraz nejdeme z toho robiť ako keby nejakého strašiaka nejakú vedu, ideme k tomu pristupovať zodpovedne a takto meniť aj tú majoritu, aj keď možno to nezasiahne. Podľa toho závisí od akcie, hej, že sú aj podľa VHO nejaké rizikové z populácie alebo skupiny. A potom sú akože nejaká že majorita, že asi iné to robiť na nejakom festivale, ktorý je nejaká duchonka, alebo hej, že nejaká že typická majorita, potom je to iné testovať, robiť na nejaké týka sa nejakej špecifickej komunity alebo nejaká konferencia pre osoby, ktoré pracujú v sex biznise, že lebo to je jedna z tých rizikových populácií podľa VHO, alebo pre nejakej pre transrodových ľudí alebo pre mužov, ktorí majú sex s mužmi, že to sú proste podľa VHO nejaké populácie, ktoré sú rizikové. Takže je to aj z hľadiska tej rizikovosti, ale podľa mňa je to aj z hľadiska tej destigmatizácie, tej šírenia, tej osvety, aby každý mal tú skúsenosť. A pritom za každým, keď má osoba sex s nejakou osobou bez kondómu, tak má vlastne sex s každou tou osobou, s ktorou mala tá daná osoba sex bez kondómu. Ja práve rozmýšľam, ako o tom hovoríš, že samozrejme, že to treba destigmatizovať a ja viem, že ja žijem v nejakej bubline, ale mne to príde samozrejmosť, že ak idem mať sex s nejakou osobou, tak ma zaujíma, či tá osoba sa chodí pravidelne testovať, že to je pre mňa, ja neviem, niečo, čo ma proste zaujíma, ak s niekým idem mať sex a niečo, čo chcem vedieť a potom ma prekvapí, že mimo mojej bubliny to úplne možno takto nevždy funguje, že mne to príde proste samozrejmosť, že zistujem, či sa ľudia testujú, prípadne akú majú nejakú sexuálnu históriu. Nie, že musíš mi povedať svoj body count alebo všetky skúsenosti, ale tak zaujímavé, že od posledného testovania, neviem, máš nejaké rizikové skúsenosti za sebou, alebo čo, aby som skrátka vedela, na čom som je. Mňa to zaujíma. Ale tak hlavne na Slovensku je problém, že sa testuje zadarmo len v podstate na HIV a syfilis niekedy, ak máš šťastie. Ale také tie častejšie sexuálne prenosné choroby ako kvapavka alebo chlamydie, myslím, že to funguje momentálne tak, že sa môžeš otestovať zadarmo iba ak máš podozrenie, alebo ak lekár má podozrenie, že to máš. Alebo ak máš veľmi zlatého, milého lekára, lekárku a sú veľmi ochotní. Alebo si môžeš spraviť komplexné za 100 eur na súkromnej klinike. Lebo bežne máme 100 eur zbytočný. No alebo aj to HPV, že to HPV tiež, že ja som si dávno v minulosti myslela, že to HPV je súčasťou preventívnej prehliadky a že vlastne ten screening, však sa tam robia výtery, že je aj to HPV sa robí, ale potom som zistila, že vlastne nie, že ja musím si špeciálne vypýtať, že chcem ako keby aj screening na HPV, za čo si musím zaplatiť 25 eur alebo minimálne asi, že možno to už aj viac, závisí asi od ginekologa, ginekologičky zariadenia. Takže tiež to je také a pritom je to, že tá rakovina krčka maternice, že tam je ten brutálny akože súvis a veď už sa aj v nejakej tej lekárskej komunite začína hovoriť, že vlastne tá rakovina krčka maternice, že tam je 99 alebo 98% prípadov je z toho HPV, že už sa vlastne o tom ani nehovorí ako o rakovine, ale ako skôr, že infekcii, že je to že chcú preklasifikovať celé to ochorenie, lebo tam je pritom je to brutálne dôležité, že toto ja napríklad tiež nechápem. No to by sme sa mohli baviť aj o cenách očkovania na HPV, lebo to je tiež taká vec, že super, ak už nemám do 15 alebo do 14, alebo ako to teraz je, tak mám robiť, čo mám vykradnúť banku, alebo to si ani nemôžem ukradnúť tú vakcínu, lebo je to nad 700 eur, tak... Tak tučím, jedna dávka stojí 127 a musíš mať 3. Takže, ale neviem, oni väčšinou sa im musia aj objednávať, neviem, že či v tej lekárni sú, tak... No. Ale to sa mi páči v Anglicku, keď som bol za mojou bývalou priateľkou, tak sa tam dá v podstate, že hoci kto vie, každý, kto má telefónne číslo, si vie zadarmo objednať test k sebe domov a nie len na HIV, ale proste reálne v podstate na všetky sexuálne prenosné choroby na test, ktorý si môže spraviť sám doma a anonymne ho zaslať potom na testovanie a prídu proste výsledky SMS-kou alebo e-mailom a asi keď je niečo pozitívne, tak potom sa tam dá ísť aj zadarmo konzultáciu a neviem, asi je to akože treba sa tam nejak zaregistrovať a každý človek má že 4 testy ročne zadarmo
A aj bolo to aj pre mňa, čo nie som akože občan Spojených štátov, že som si iba kúpil simku za 10 eur a objednal si test. Spojených štátov, Spojeného kráľovstva. Kráľovstva, áno. Ja len pre istotu, aby ľudia no. neboli zmetené a zmetení. Ale to je podľa mňa super tip, že ak budete náhodou cestovať do Anglicka napríklad na viac ako 3 dní, tak to vlastne môžete využiť, pokiaľ si kúpite SIM-kartu. Potrebuješ anglickú, SIM-kartu. Tak stále to znie lacnejšie, ako dať si to robiť na Slovensku. To je pravda. No. Ale nechápem, to je taká škoda, prečo to tu neviem, prečo 4-krát do roka si nemôžem urobiť doma test, poslať to niekam a mať výsledky. Že presne práve to verejné riziko zdravotné pre celú verejnosť by sa podľa mňa týmto dalo znížiť, že... Tak ja by som ešte možno, že ako sa my ako spoločnosť pozeráme na to testovanie, alebo že ty si spomínala, že žiješ v tej bubline, že pre teba je to niečo, čo je prirodzené, sa napríklad tieto témy otvárať so svojím sexuálnym partnerstvom, aj ako keby zaujímať sa o tieto témy, testovať sa, alebo sa pýtať na to testovanie, ale pre niekoho napríklad už len to, že napríklad sa niekto zaujíma o testovanie, hej, že ty sa bol testovať na HIV, fuj, hej, že toto môže byť reakcia, ktorú niekto môže mať, hej, že pritom to je však dobre, že sa zaujíma o svoje zdravie, hej, ale že čo asi tá osoba musela robiť, keď sa ide testovať na HIV, že tam tá väčšina vás alebo tá majorita možno ich ani nenapadne ako ako blízko to možno pri nich je, alebo ako to súvisí s tým životom, ktorý majú, alebo ako keby s nejakými praktikami, ktoré robia, hej, že a toto tiež prispieva k tomu, že sa to netestuje, lebo tam ani není možno taký dopyt. Pláne v tomto je jedno z málo pozitívum covidu, že sa to tak nejak začalo normalizovať, že je OK sa ísť proste preventívne otestovať, alebo keď sa niečo, proste, že ideme v autobuse, kde niekto kašle vedľa mňa, tak sa idem otestovať. Že to tak viacej normalizuje, tak preventívne testovanie. Hej, alebo aj ochranné pomocky, hej, že idem v lietadle, všetci tam drhnú, dám si respirátor a už sa nikto napríklad možno sa pozerajú, ale už je to podľa mňa viac tiež také bežné. Čo tiež nepoznám niekoho, s kým nemá sex, tak si dám kondóm. No, jasné. Ale akože, ja neviem, podľa mňa poďme zmeniť naratív z toho, že testuješ sa na HIV, čo si pre Boha robila, na je cool sa chodiť testovať. Akože pre mňa je to práve, že úplne veľký green flag, keď mi niekto povie, že chodím, neviem, ako pravidelne na testy, teraz mám akurát za sebou testy, všetko super, teším sa z toho, zdieľam, že sa z toho teším, že je všetko v poriadku. A tak, a ja neviem, tak poďme normalizovať, že sa chodíme testovať a je to ok. A že ani nie, že normalizovať, ale poďme sa z toho tešiť a podľa mňa je cool sa testovať a nie sa netestovať, halo. To by som možno dal taký príklad. V Poľsku je taká organizácia, ktorá toto presne spravila. Oni mali taký projekt, kde vlastne objednali si, týkalo sa to iba HIV, také, že samotesty HIV a spravili takú obrovskú kampaň proste národnú, že si človek mohol objednať ten test, dostal inštrukcie, aj si sama sa mohli otestovať a vedeli aj výsledok a potom ho mohli nahlásiť. Anonymne, ale tak málo sa im ako keby nahlasovalo a keby mali reaktívny, tak potom to mohli riešiť. A že brutálne to akože sa uchytilo, že tá organizácia vlastne nečakala, že toľko proste testov, oni za prvého pol roka tento rok minuli, že 10,000 testov, alebo že 15,000, že obrovské množstvo. Zapojili to influencerov, ktorí sa tiež si objednali test, natočili sa, ako sa testuje, zdieľali to a že brutál, že nakoniec vlastne ten projekt, v rámci ktorého to oni mali, my sme s nimi v spolupráci, tak vlastne už naplnili všetky ukazovatele za pol roka, tej implementácia už nemá, všetko vlastne minuli, ešte aj to poštu posielali, tie poštovné, ale potom dokonca aj Svetová zdravotnícka organizácia im potom darovala ďalších 10,000 testov, hej, že ich to ako keby tiež zaujalo a vedeli im napríklad takto pomôcť. To je super, že sa niečo takéto robí, to mám radosť, lebo fakt podľa mňa, no ja neviem, ja fakt žijem v nejakej bubline, kde toto je úplne bežná vec, normálna vec a škoda, že naozaj sa to až tak k ľuďom nedostáva tieto témy a zároveň áno aj to, že síce je fajn, že my si tu povieme, že je cool sa veľa testovať, ale keď niekto na to nemá peniaze a nemôže prísť do Bratislavy na testovanie zadarmo, tak asi ťažko sa môže testovať, čo je pochopiteľné, vôbec to teraz nemyslím zle voči ľuďom, ktorí si to nemôžu dovoliť. Práve naopak je problém, že vôbec niekto musí riešiť to, že si niečo takéto nemôže dovoliť. A no, tak v tom prípade
to mením na, ak si to môžeš dovoliť, je cool sa testovať, alebo ak prídeš na nejaké podujatie, kde je táto príležitosť otestovať sa zadarmo, tak to podľa mňa treba využiť. Že ja tiež nepreferujem si za to platiť veľa peňazí, ja tiež sa snažím skôr využívať presne, že keď idem na nejakú akciu na Pride, pokiaľ viem, tak väčšinou naozaj bývajú stánky, kde sa dá otestovať, prípadne ten erotický veľ, takže bývajú viacero podujatí, kde sa dá táto možnosť zadarmo využiť, tak možno ak viete, že je niečo také vo vašom okolí, tak tam viete prísť a vždy som sa stretla s tým, že tam boli mega milí, ochotní ľudia, ktorí proste všetko porozprávali, vysvetlili fakt, že mali trpezlivosť a ani sa na vás nebudú škaredo pozerať, ani nič, že fakt, ja som sa vždy stretla s úplne strašne super prístupom, takže odporúčam. A ešte k tomu normalizovaniu testovania sa mi páči, že na Grindri, čo je tak aj dating appka, alebo skôr je taká hookup appka, tak tam je proste bežné, že v profile si vyplní, že je tam proste otázka, ktorú môžeš odpovedať, keď chceš, že kedy si naposledy testoval. A to by podľa mňa mohlo byť aj na Tinderi, alebo... Presne som nad tým veľké rozmýšľal, že prečo to nie je na všetkých týchto appkách, že prečo je to len na Grindri, že... No, lebo sú riziková populácia. Tak ale aj na Tinderi sú gejovia. Keď už ideme touto cestou, ja však si robím srandu. Stále to nedáva zmysel. No dobre, no a keď... osloviť tie appky, hej, že ten Grindr je podľa mňa taká, že veľa organizácií napríklad aj pracuje na tých appkách, že majú online terény v úvodzovkách, že možno tie MSM organizácie alebo proste nejaké LGBT organizácie, ktoré testujú v zahraničí, tak majú vlastne nejaký ten terén, alebo tam kontaktujú ľudí, alebo tam promujú možnosti napríklad testovania. Takže majú viac spoluprác, že treba asi... To mi nenapadlo, že to môže byť tým, ale dáva to zmysel. No dobre, a keď už sme si teda povedali, že ako sa dá testovať a tak ešte si povedzme, že ako môžeme robiť prevenciu a ako sa teda môžeme vyhnúť tomu, aby sme sa vôbec báli, že musím sa ísť rýchlo testovať, lebo urobila som niečo rizikové. Ako nerobiť niečo rizikové? Nemať sex. Áno, akože to je najúčinnejšie a nejaké že najlepšie riešenie z hľadiska nejakého rizika prenosu nejakých infekcií sexuálne prenosných alebo krvoprenosných je teda nemať žiaden sex. Nie online sex. To by mohol byť, alebo sex po telefóne. Presne. Hej, že alebo na druhej strane miestnosti. Hej. Ešte to by sa dalo. Takže to je jedna vec a potom druhá, ak teda nechceme ísť touto nútenou abstinenciou, tak je možnosť používania tých nejakých mechanických pomôcok, ktoré zabraňujú aj týmto pohlavne prenosným infekciám, ako sú kondómy. Kondóm môže byť teda interný, ktorý zavádza sa do vagíny a potom externý, ktorý sa zavádza na penis. U nás na Slovensku možno ten kondóm, ktorý je že interný, nie je až taký populárny, alebo je rozšírený s tým, že sa aj ťažko dá zohnať, kúpiť, ale bežne v iných krajinách je bežne dostupný niekde v lekárniach alebo v nejakých drogeriách. Ja k tomuto musím dodať, že som si uchmatla z Odysseus stánku jeden kus práve takéhoto kondómu. Ešte som ho stále nevyskúšala, neotestovala, lebo vždy na to zabudnem. Ale mám to na svojom to-do liste a určite ho čoskoro otestujem a dáme vám vedieť, teda minimálne ja dám vedieť, že čo na to hovorím a akú mám skúsenosť, tak potom o tom kľudne porozprávam viac a som strašne zvedavá, lebo presne ako vravíš, na Slovensku to vôbec nie je podľa mňa bežná vec, takže uvidíme. Ja som mal sex, keď mala partnerka tento interný kondóm a akože bolo to v pohode, že? Bolo to iné ako s penisovým kondomom? Tak bolo to iné, že proste nemáš ten kondóm okolo svojho penisu, ale že bolo to stále veľmi príjemné a v pohode. OK, čiže nemáš preferenciu medzi penisovým a vaginálnym kondómom? Akože asi nie. Len je to asi jednoduchšie ten penisový, že sa to ľahšie, aspoň pre mňa, nejak nasúva a tak. OK. A kupuje teda samozrejme. No. Hej, no jasné. Je to podľa mňa, že dosť od cviku a od zvyku. Že ak je niekto zvyknutý, aj to nasadzanie tých kondomov je tiež veda, že je dôležité to spraviť správne so všetkými postupmi a môže to znieť zdĺhavo na začiatok, ale práve tým opakovaním a tým cvičením to nemusí reálne zaberať tak dlho, ale presne aj tá efektivita tej účinnej ochrany závisí od toho, ako si to správne nasadím. Takže na prvýkrát, ak niekto experimentuje alebo skúša aj ten kondom do vagíny, môže to byť náročnejšie alebo chce to nejakú ako keby
možno to brať ako súčasť predohry, alebo tak odľahčenie, že teraz nie je to robiť v strese posledných 5 sekúnd, alebo tak, že teraz to vyjde alebo nie, ale tiež nie je to niečo, čo by bolo nejaké extra náročné. A máme si to predstaviť, že ten vaginálny kondóm, neviem, keď viem, že večer budem mať sex, tak môžem si ho dať do vagíny už hodinu pred tým sexom, aby som potom nemala tieto stresy z toho, alebo to funguje ako s penisovým kondómom, že ak by tam vlastne uschol ten lubrikačný gel, čo tam je, tak to môže, neviem, prasknúť alebo tak. Ako to funguje? Tak tieto interné kondómy sa môžu byť v tele dlhšie, je to niekoľko hodín. Asi závisí od výrobcu, som stretla aj, že 5 až 7 hodín by som povedala. Ale samozrejme iba jeden nejaký sex, hej, že jednu aktivitu, že keď sa tá aktivita stane, tak ho treba vymeniť, vybrať, dať nový. Tento kondóm on dosť je využívaný, že v Afrike tam vlastne dochádza dosť často k znásilneniam a tým, že tam je veľmi vysoká incidencia alebo teda výskyt HIV, tak si to ženy nasadzajú preventívne, aby že aj keď dojde k tomu znásilneniu, tak vlastne aby sa nenakazili HIV, čo je hrozné, keď si to vlastne takto akože keď sa na to tak, keď si nad tým človek zamyslí, že čo vlastne ako sa chránia vlastne pred tým HIV, ale je to tiež jeden z tých spôsobov, ktoré využívajú a ktoré majú. A máme si predstaviť, ja teda viem, ako to vyzerá, lebo ak niekedy uvidíte niekde stánok Odysseus, tak asi väčšinou, pokiaľ je to fakt na nejakom festivale alebo nejakej inej nočnej akcii, tak asi väčšinou nosíte so sebou práve aj tú maketu genitálií, kde si vlastne môžete vyskúšať použiť tento kondóm vaginálny, tak ja teda viem, ako to vyzerá, ale má si to naše poslucháčstvo, ak si teda nepozrú k tomu nejaké naše videjko, tak si to majú predstaviť tak, že sa to dá napríklad použiť aj pri orálnom sexe, ktorý je robený na vulve, že akoby zakrie to celé genitálie, alebo je to len vo vagíne a na ten orálny sex na vulve potrebujeme niečo iné. Osobne si viem predstaviť, ako keby na orálny sex používať tento kondóm. Dá sa vyrobiť, ono sa na orálny sex by sa mal použiť hodám rúško, čo sa dá vyrobiť aj z kondómu na penis alebo do vagíny, hej, že to by mal byť taký obdĺžnik, ktorý sa ako keby potom položí, či už napríklad aj na análny otvor alebo aj na vagínu pri orálnom sexe, ale teda tento kondóm do vagíny vyzerá ako ten kondóm externý na penis, len je taký oveľa väčší. S tým, že vlastne má to aj taký, že vnútorný krúžok, ktorý vyzerá ako taký antikoncepčný krúžok, ktorý aplikátor, zavádza sa to tak, že ten krúžok stlačíme, spravíme osmičku, zavedieme ako tampon a ten krúžok sa vnútri ako keby prilnie na krčok maternice a tým pádom tam ten kondom drží. Vonka vždycky ako keby ten vonkajšok trčí z tej vlastne to medzi tými pískami to vidno, čiže je dobre potom to vždy aj prichytiť, keď sa vsúva penis, aby sa vlastne nevsunul bokom. Takže je to také, že na pocit je to také oveľa viac lubrikované, by som povedala v porovnaní s tým kondomom na penis. A my máme napríklad taký, že je vyrobený z polyuretánu, z nejakej hypoalergénnej látky, nie z latexu. A treba použiť lubrikant na penis, keď sa používa tento kondom? Asi je to o preferenciách, že niekto používa, niekto nie, ale je to naozaj že lubrikované, že je to úplne také mokré ten kondom. Mne ešte napadajú dve otázky. Jedna je, že tým, že je to teda väčšinou využívaný vaginálne kondom, je to len na vaginálne účely, alebo to môžem použiť aj na análny sex? Úprimne neviem si asi to predstaviť. Akože ani ja až tak, ale napadlo mi to, tak sa pýtam. Hlavne no, hej, že či to vedia použiť napríklad dve osoby s penisom, keď majú sex, alebo... Rozmýšľam, že na čo by sa prisal ten krúžok vnútri, že aby vlastne ten kondom držal, že tam je ten krčok maternice, na ktorý sa to prisaje. Myslím si, že by to bolo asi, že zbytočne náročné, že radšej nech sa použije ten penisový, chápem. No dobre, a teda keď ešte si spomenula tie bariérové ochrany, ktoré sa dajú použiť na orálny sex robený na vulve, čo je teda, ja to poznám ako dental dam. Ty si povedala nejaký iný názov. Ja to poznám ako dental. Hej, akože to je tiež aj že hodám rúšok.
Ale tak možno to je už zastaralý výraz, ale hej, dental dam je tiež... OK, a teda toto, aby sme upresnili, tak vlastne je to buď... Môžete si to presne, ako bolo povedané, vyrobiť z akéhokoľvek kondomu. Môžete ho rozstrihnúť, je to akoby štvorec alebo obdĺžnik, ktorý viete dať na genitálie a cez to vlastne robíte ten orálny sex. Práve preto, aby ste predišli prenosu nejakých sexuálne prenosných infekcií. A teda áno, aj cez orálny sex viete dostať pohlavne prenosnú infekciu. Áno, a už sú napríklad aj také, že špeciálne, že nohavičky alebo že spodné prádlo, ktoré je celé, že nie to iba rúško, ale že si vlastne osoba môže dať také spodné prádlo, ktoré vlastne zakrýva celé genitálie a vlastne to tiež na ten orálny sex. Môže to byť aj teda na... Aj na vulvu, aj na análny otvor. Áno. A je to dosť drahé, hej, že jeden taký, je to jednorazové použitie, ale jedno to stojí, tuším, 30 €. Čo je aj dosť veľa, ale možno teraz už to bude stať aj menej. A je to aj možno pre ľudí, ktorí sa necítia až tak dobre pri tom, lebo nie každý je možno komfortný s orálnym stykom, aj keď mu to môže robiť nejaké príjemné pocity, tak tiež nemusí byť komfortný sa takto akože odhaľovať, alebo proste nie každý. Pre každého je to OK, tak toto je také, že sú tam tie príjemné pocity, ale človek môže byť akože OK s tým, že... Je tam nejaká bariéra. Áno, je tam tá bariéra. A čo sa týka kondómu na penis, ktorý teda väčšina ľudí na Slovensku používa, tak ako ho správne nasadiť? No ja som počula od pomerne veľa ľudí, aj z môjho kamošstva, z bubliny, aj z nášho hoststva a tak, že sa naučili naozaj úplne najsprávnejšiu a ten správny spôsob, ako nasadiť penisový kondom až v stánku Odysseus. To znie, že tu robím strašnú reklamu, ale ja naozaj to bežne počujem od ľudí, že fakt sme si mysleli, že to fakt vieme a proste 2 roky dozadu na Pohode bol stánok a zrazu sme zistili, že vôbec sme nevedeli, kde robíme chybu a čo je teda ten správny spôsob. Ak sa to dá nejak aj bez videa, my určite teda pridáme aj video, len neviem, či nám ho Instagram nevymaže, tak snáď nie, uvidíme, ale teda skús opísať, že ako. Tak ako prvé, čo treba si vždy pozrieť, je pozrieť si dátum expirácie. Aj kondómy majú teda nejakú trvanlivosť, často aj ten materiál sa môže opotrebovať, či už aj nejakými poveternostnými podmienkami, ak tie kondómy navyše nočíte v peňaženkách, po vreckách, sa to môže vyšúchať, obal sa môže poškodiť, takže to treba určite pozrieť. Je to niečo, čo si viete skontrolovať predtým, než idete na nejakú party, alebo predtým, než ku vám niekto príde, alebo idete, že vždycky to treba pozrieť. Potom druhé, čo treba pozrieť, je skontrolovať, či ten obal nie je poškodený, v ktorom je ten kondóm. Niektorí ľudia chodia a prepichujú krabičky v nejakých obchodoch, takže treba skontrolovať ten obal, či nie je nepoškodený a to skontrolujeme tak, že zatlačíme, čo je taký štvorec, v ktorom je kondóm, tak zatlačím do jedného rohu a vytvorí sa mi taký vankúšik. To znamená, že vlastne mi vzduch nikde neuniká, že tam nie je diera na tom obale, takže môžem vlastne ten kondóm použiť. Potom sú vždy, ten obal je, že sú vrúbkované strany a hladké strany. Tie vrúbkované strany sú na to, aby sa ten kondóm sa v pohode otvára, ten obal. Nikdy nie je to hladko, ale na tých vrúbkovaných stranách to môžeme otvárame a manipulujeme brúškami prstov, nikdy nie zubami, nožnicami, ničím. Nechtami. Môžeme poškodiť samotný kondóm. Potom treba, keď už ten kondóm otvoríme, skontrolovať, že z ktorej strany ho rolujeme. Jedna strana je, kde to rolovanie ako keby vnútri a vtedy vlastne by sa nám to ťažko rolovalo. Takže treba väčšina ľudí, že pichá do toho prstom, alebo neviem, ako naťahuje to, tiež to môže poškodiť vlastne ten materiál, dobre fúkať do toho. Hej. Fúknuť, buď sa nám spraví taký cumlík, alebo sombrero. Keď máme sombrero a to rolovanie máme zvonku, tak to je ten správny smer. Potom to, čo veľa ľudí napríklad nerobí alebo robí zle, je treba si vytvoriť miesto na semeno, na ejakulát. Takže treba vždycky tam spraviť teda miesto. To spravíme tak, že vlastne si chytíme medzi 2 prsty tú špičku toho kondoma. Troška si to môžeme aj že zrolovať, aby bol viac toho miesta, že to čím viac, tým lepšie, že to nevadí. A potom to zatočíme, 2-krát, takto. To znamená, že vlastne ten vzduch tam nám nepríde ani počas aplikácie, lebo toto je častá chyba, že ľudia to chytia
Ale vlastne to začnú naťahovať tak, začnú to tak naťahovať, alebo pustia to. Oni to chytia a hneď ako začnú naťahovať, tak vlastne to pustia. Ja som dokonca počula aj, že však treba tam nechať v tej špičke tenšej vzduchovú bublinku, lebo tam práve pôjde to semeno. Takže nie, žiadna vzduchová bublinka a treba nechať viac rezervy, ako je tá špička. Áno, viac. A je dobre potom aj, keď je to nasadené, tak potom by nám tam nemalo ako keby to byť také nafúknuté, má to byť také spľasnuté, že tá špička, že to má vidno, že tam nie je nič a tým pádom je tam priestor pre ten ejakulát. A potom stále to držať počas celej tej aplikácie, držať to miesto dvakrát zatočené a jednou rukou iba sťahovať a vytlačať vlastne ten vzduch ešte po bokoch. Okay. A dá sa nejak skontrolovať, že po sexe, keď už tam je ten ejakulát, že či ten kondóm akože nepraskol, alebo to je také, že tak dúfajme, že ten ejakulát zostal. Lebo ja čo robím je, že proste to akoby tak stlačím a pozerám, že či to nejak netečie alebo tak, ale neviem, že či to je správne. To je tiež jedna z tých možností, že môžeš to takto vždy skontrolovať. Ono to, že vidíš, že nejaké mikrotrhlinky nemusia byť viditeľné, ale myslím si, že toto skontrolovanie je tiež akože OK, lebo ak ti ten kondom praskne, tak ti často aj praskne tak, že vlastne je prasknutý, je na poli a je niekde že v strede. Takže potom je dobré aj ako predchádzať tým mikrotrhlinkám, čo sa môžu spraviť a nemusia byť viditeľné, tak je presne, že používanie lubrikácie, že lubrikovať, nikdy nepoužívať dva typy kondomov, že aj ten externý a interný, lebo sa môže dojsť vlastne k... Ja sa presne chcela opýtať, lebo už som počula aj to, že pre väčšiu ochranu sme si dali 2 kondómy naraz. Takže 2 kondómy naraz nepoužívať, ani vaginálny penisový, ani 2 penisové, ani 2 vaginálne nie. Hej, áno, vlastne vtedy je väčšie riziko toho, že sa to natrhne, lebo to je guma o gumu. Je dobré ale používať lubrikanty, nie lubrikanty na báze oleja, alebo nejaké teraz erotické oleje, voňavé oleje, lebo presne ten olej tiež môže spôsobiť natrhnutie toho kondomu. My máme taký na tých stánkoch, keď sme na festivaloch, tak máme aj taký workshop, nie iba navliekania kondomov, ale aj vlastne lubrikantov. Ale to sa nerobí až tak často, že vlastne nafúkame 2 kondómy a na jeden dáme lubrikant a na druhý kondóm dáme indulonu. A vlastne ľudia majú za úlohu iba takto, ako keby trieť na ten nafúkaný kondóm ako balón. Vlastne lubrikant a tú indulonu a keď sa trie tá indulona, tak do pár, možno do minúty, do 2 to praskne. Okay. Že ten olej alebo proste nejaké krémy, určite. Čiže nemáme na lubrikáciu používať hoci čo doma nájdeme, ale ideálne by sme si mali zadovážiť nejaký lubrikačný gel. Ale niekedy presne, že sú aj, že dá sa kúpiť nejaké erotické masážne oleje, že teraz niekoho masírujem ako súčasť predohlia, ale to tiež nie je niečo, čo je vhodné napríklad presne na ten sex, na ten kondóm, na tú látku. Čiže na ideálne lubrikanty na báze vody. Jasné. Silikónov. OK. Mne inak ešte napadlo k tomu vaginálnemu kondómu a neviem, že či to chceme nejak veľmi riešiť aj pri penisových, lebo to už vieme, že penisové kondómy, že dajú sa kúpiť rôzne hrúbky, veľkosti, dĺžky a tak, že ak vám proste nesedí, tak si viete kúpiť iný. Ale ja rozmýšľam, či ten vaginálny, lebo ako si povedala, že je o dosť širší asi a celkovo väčší ako ten penisový, mohlo by to byť riešenie pre ľudí, ktorí napríklad majú väčší penis a potrebujú väčší kondóm? Určite. Myslím si, že to by mohlo byť riešenie. Podľa mňa na Slovensku je celkom ťažké tak ako keby nájsť v nejakých kamenných predajniach, že rôzne typy veľkosti. Práve preto mi to napadlo. Tiež riešením. Ale ešte ku tým kondomom je tiež dôležité aj spomenúť, že nie iba tá lubrikácia, ale napríklad aj, že dĺžka toho styku. Že ten kondom tiež teraz nevydrží 5 hodín. Čiže po akej dobe si mám vymeniť ten kondom? Závisí aj od toho typu sexu, ktorý človek má. Ak má nejaký teraz drsnejší, tak je dobré aj častejšie, ale že každú pol hodinu minimálne. Presne ten materiál sa môže opotrebovať tým šúchaním. Jasné. A ešte mi napadá, keď sme riešili aj dostupnosť všetkého možného, o čom sme sa dnes bavili. Viem niekde zohnať kondomy zdarma? Nie teraz v zmysle, že chcem veľa kondomov zadarmo, ale že v rámci presne tej prevencie u tých ohrozených skupín a tak, že chápem, že asi vy, keď prídete aj ako Odysseus niekam, tak rozdávate kondomy, že viem si predstaviť, že to je bežná súčasť toho, čo robíte. Ale neviem, sú nejaké centra alebo niečo, kde pokiaľ potrebujem, tak ten kondom zoženiem?
Skôr by som sa asi v tomto prípade obracala na aj tie checkpointy, na tie neziskové organizácie, ktoré sa venujú témam sexuálneho zdravia, ale aj tomu témam testovania, že je to súčasťou toho testovania je, že vám dajú kondómy. Mm-hmm. Hej, takže asi toto, neviem, či... Ale nie je to určite nikde asi také, že napríklad myslím, že vo Švédsku je také, že keď prídeš do lekárne, tak tam je proste miska s kondomami a môžeš si brať koľko chceš, alebo tak. No presne niečo takéto ma zaujímalo, že či nebodaj na Slovensku sme nepredbehli dobu a nemáme niekde misku kondomov zdarma, ale teda nepredpokladala som, že máme. Ale tak super, že aspoň v rámci nejakých OZ-tiek asi sa dá. Hej, alebo presne aj nemusia to byť iba, že OZ ako my, ako Harm Reduction, ale presne možno aj nejaké organizácie, ktoré pracujú že s mladými ľuďmi, tak ak nemajú, tak určite odporúčam, aby proste časť nejakého budžetu na materiál venovali aj kondomom. Tie nie sú naozaj drahé, že dajú sa kúpiť aj za pár centov za kus, aby proste to bolo dostupné. Ešte sa chcem spýtať, že či je z nejakého hľadiska bezpečnosti nejaký rozdiel v značkách kondomov. Presne som sa chcela opýtať, keď hovoríš, že kondom sa dá zohnať aj za pár centov, bude rovnako účinný kondom z, neviem, Lidla za 13 centov ako najdrahší Durex? Čo zoženiem? No často tá značka alebo tá cena neposudzuje túto kvalitu, že niekedy si človek platí za značku, ale kondómy majú na obale takú že certifikáciu a to treba pozerať. To je také... ako keby také euro, alebo také CE, alebo niečo, taký symbol, že teraz neviem ho nejako opísať. Pridáme obrázok. Ale tento symbol vlastne, keď tam je, tak to znamená, že ten kondom je napríklad certifikovaný. Hej, že my napríklad nakupujeme kondomy že v tisíckach vo veľkosť, takže tá cena je samozrejme nižšia, ale tiež to nie sú kondomy, ktoré alebo tie značky nie sú teraz nejaké, ktoré, že nejaký Durex alebo tak, že proste máme značky, ktoré sú iné, ale tiež sú certifikované. Jasné. OK, čiže nie je to tak, že čím drahší kondóm kúpim, tým bude lepší zákonite. To asi závisí od tej cenovej politiky tých jednotlivých značiek, že toto asi neviem nejako posúdiť, ale myslím si, že aj lacný alebo aj nekvalitný kondom je lepší ako žiadny kondom. Z hľadiska minimalizácie rizík a tiež aj to, ako ho nasadím, hej, ako ho správne používam, či ho mením alebo či lubrikujem, že určite je lepšie použiť aj nejaký lacný kondom ako žiaden. A ešte ma zaujíma, že či teda tieto bariéry, či už kondómy alebo dental dams, naozaj nás ochránia pred všetkými týmito pohlavne prenosnými infekciami, alebo sú aj pohlavne prenosné infekcie, pred ktorými sa nevieme chrániť inak ako úplnou absenciou sexu. Tak závisí od toho, že ako je ten kondóm správne nasadený a či napríklad niektoré infekcie majú nejaké sprievodné javy, hej, že ak je napríklad syfilisový vriedok, ten infekčný nemusí mať iba na penise, môže byť nad penisom alebo proste niekde, kde ten kondom nedočiahne alebo už to nezahrňa, takže je tam aj nejaké riziko alebo aj to HPV, že zdieľaním uterákov, že to nemusí byť iba teda nejaká sexuálna aktivita, ale myslím si, že čo sa okrem teda absencie od sexu sú tie kondomy to najlepšie, čo máme, ak chceme proste minimalizovať rizika infekcií. Jasné. No mne presne napadlo to HPV, lebo počúvala som Vyhoniť ďabla, pozdravujeme, epizódu, kde vlastne riešili to, že pred HPV sa vlastne kondomom úplne nedá chrániť a tým vôbec teda nechceme znižovať, meno kondomom, prosím, používajme kondomy, ale naozaj, že sú žiaľ aj pohlavne prenosné infekcie, ktorým sa nevyhnete ani keď kondom použijete a práve preto tu napríklad máme v tomto prípade to očkovanie HPV, ktoré áno nie je cenovo úplne dostupné na Slovensku, ale teda je to asi jediná forma aktuálne, ako sa dá chrániť nie na 100%, ale čo najviac proti tomu. A testovanie. Testovanie, jasné. No, a tak určite to závisí aj každá nejaká tá nákaza
súvisia aj s tým, že aké množstvo toho vírusu vojde do tela, ako mám ja imunitu, že to HPV, že do 2 rokov, alebo ten imunitný systém si s tým ako keby vie poradiť v nejakých prípadoch, ale je to presne o týchto veciach a tým používaním kondomov presne tieto veci minimalizujem. Minimalizujem to množstvo, minimalizujem, hej, že je lepšie, keď ten kondom mám, ako nemám, takže určite to dáva zmysel, ale samozrejme pri tom HPV ide aj o orálny sex a málo ľudí napríklad používa kondomy, čo ja som sa stretla s tým, že naozaj to nechcem skoro nikto, ale že to nie je také bežné teraz, že pri orálnom sexe používať či už ochranu, dental dam alebo proste kondom na penis, že vôbec to nie je bežné a to je tiež riziková situácia. Takže ponaučenie z dnešnej epizódy je, že testujme sa, bavme sa s ľuďmi v našom okolí o tom, že poďme spolu na testy, spravme si rutinu každého 4 roka s kamošom, že poďme na testy možno. A kľudne sa podľa mňa pýtajme sexuálneho partnerstva, či kedy sa naposledy na niečo testovali, lebo podľa mňa čím viac z nás sa bude stále vypytovať, tým viac akoby vieme vytvoriť nátlak je asi škaredé, ale akoby povzbudiť ľudí a normalizovať to, že je OK chodiť na testy. Ba priam je žiadané, aby ľudia chodili na testy a používajme kondomy, používajme dental dams a tak, no. Tak ďakujeme, že si prišla, veľmi si to ceníme. Ja ďakujem, že som tu mohla byť a možno ešte by som chcela na záver dodať, že áno, tá prevencia je dôležitá, aj tá ochrana, ale že na druhej strane, ak sa napríklad bude ten výsledok reaktívny alebo pozitívny, tak to nie je koniec sveta, že teraz vlastne tieto veci sa dajú liečiť, že treba čím skôr vyhľadať pomoc, že možno môže to byť stresujúce, môže to byť náročné najmä na Slovensku, dostať sa k tej pomoci, ale existuje a dá sa žiť ako keby kvalitný život, už ako keby na to HIV sa napríklad nedá vyliečiť, aj keď sú už 2 ľudia, ktorí vlastne sa vyliečili z HIV, tou transplantáciou kostnej drene, ak sa nemýlim, ale už aj vlastne ten život s liekmi a na liečbe môže byť plnohodnotný, dlhý, že už v Portugalsku sa jedna osoba dožila 100 rokov, jeden pán, takže že nie je to ako keby koniec sveta a vlastne na tieto veci sa treba ako keby sa dá liečiť, takže určite to treba riešiť a nie teraz ako keby mať hlavu smutku a veľa ľudí radšej ako keby to nechce riešiť, lebo sa boja. Hej, takže aj pre takýchto ľudí sme tu. Hej, že my vlastne sprevádzame ľudí, chodíme s nimi aj ku tým lekármi, sme tam s nimi v tých ambulanciách. Často je to niečo, čo napríklad že teraz sú z toho úplne mimo a nepočujú tie otázky alebo nevedia, sú vystresovaní. Dobre, má tam druhé ucho, ktoré počúva tiež, ktoré sa vie spýtať, ktoré sa vie postaviť, ak sú napríklad tie práva porušované alebo sú tam nejaké nevhodné komentáre. To je úplne skvelé, že to takto je a tiež presne súhlasím, že netreba sa báť, treba určite nájsť pomoc v takomto prípade. A určite to nie je ani koniec sveta, ale hlavne ani koniec sexuálneho života, že veľa z týchto vecí sa dá liečiť a vyliečiť a keď sa to aj nedá, tak stále môžete mať aj plnohodnotný sexuálny život, aj partnerský život, môžete sa chodiť dávať tetovať, môžete robiť proste čokoľvek, len teda áno, treba to nejak riešiť, treba nie teraz kašľať na to, šíriť kadečo, kade tade, ale teda nie je to určite galiba, nie je to koniec sveta a dá sa fungovať úplne normálne. Tak ďakujeme. Dobre. Ďakujem aj ja. Ďakujeme veľmi pekne a ja len pripomínam, že ak sme hovorili o nejakom linku, odkaze, ilustrácii, tak všetko nájdete na našom Instagrame Telo na telo. Čo sme? Telo na telo podcast? Telo na telo podtržník. Na našom Instagrame Telo na telo podtržník.